Takže čaute, a to môjho ďalšieho videa, tentokrát tu si zase rast. V dnešnom dieli sme zažili. Prepačte, že v minulom dieli som hovoril tak potichu. Myslím, že v tomto už nebudem až tak potichu hovoriť. Tak sa vám ospravedlňujem. No. Veľmi sa ospravedlňujem. No tak čo je? Je to dneska celé blbne. Neviem prečo. Musíme tie kamene vyťažiť, zabijeme to červené. Takže nám z nich spadne research kit a bude do shotguny, to fakt potrebujem, lebo budem vymieňať C4 za jednu shotgunu, 50 nabojov do nej a 250, tak musím ťažiť. Potom si tu C4 musím aj vyskúmať. Počkajte, sú tu 2 kopky dreva? Áno, tak v minulom dieli som hovoril, že si porovnáme, či spadá z 2 kopiek dreva, či padá drevo viac krompačom alebo bez. Takže ideme porovnávať. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 77 a s krompačom 20, 40, 60, 80, čo? 82, no ale podľa mňa to závisí, to je o šťastí, koľko spadne, lebo mne stále spadlo viac s tým, čo sa to volá. No proste mi to spadlo viac zo sekerov. Takže ja neviem. Ja som to asi trošku pofailil, no. Keď sa pýtate, prečo tak dobre vidím, tak to je pre gamu. V minulom dieli som to už spomínal. Takže sa nevypýtujte. To je taký oddychový diel, ťaženie. Takže nám to vyjde. Sa potom ešte počuť ten medved mal. Dám powder 4, naberiem 4. Tak sa hodí. Vidí tam, kde sa svieti, tam mám dom. Čudujem, že ma nevyrajdovali, lebo ten dom sa dá vyradiť na 24, majú kopu veci, ale že fakt kopu. Ale už si začínam stavať aj metalovú base, už mi treba skúmať metal pilier a metal ceiling a už to je... Už vidíte, že už mám craftiť metal foundation, metal wall a metal doorway. Aha, tam je vlk, ako sa tam dostalo, teraz už tam nebude. No áno, zase mi to burne, no poď. Je tesnotka. Nice. A posledná. Kusona sa zlagoval, ale zomrel. Perfect leather bots. Som full leather, tak mi to teraz netreba. Dám revolver. Za kamerou som tu jedal asi 4 typkoch s krompáčom, oni mali zbrane. 2 typci mali zbrane, boli full plot a mali zbrane a 2 naháči a mali 2 naháči v sebe nemali nič. Ale tí typci, čo mali zbrane, to revolver nemali. Chápete, ja som bol ledrak a nemal som zbraň a s krompáčom som ich vyzabíjal. A oni sú kloťaci, 2 na jedného so zbraňami. Ale nezabili, takže to sú úplne lamy. A bol deň, akože. Takže si to ešte trošku poťažíme. Dalo sa mi ani veľmi nechce ťažiť, keďže ho mám kopu. Len teraz ho mám pri sebe skoro 500 a doma mám ešte možno ďalších 2000. Aj viac. IP vám dám asi do popisku videa, ale sa bojím, že ma prídete raidnúť, takže ja som si veľmi istý. Fú, mne sa zdalo, že tam takto je. Čiže ideme sa počuť, že tu niečo nebude. Dúfajme, že áno. Dúfajme, že nás mám prázdne. Dúfajme. Aha, prvá cia. Nice, videli ste tú headu. Začiatočník. Škoda, ale tu. Tak tá heda. To je
že tam hore sa svieti. Si tam pôjdeme pozrieť, ale vyberieme tú čestku, to je klot. Sa fakt hodí. Tam sa svieti v tom dome, čo? Aha, tu si niekto robí dom, aha. No. Už chápem. Tak, a už tu nemá nič. Nemá to smost też. Nie, ale už tu nemá nič, ok, mal tu veľkú bednu. Takže... Mal tam. Naboje, čo sa mi hodia. Takže ale peknú hetku som mu dal. Hele. Nie, prišiel tam kevlárak, tak zdrhám. Dal som mu ránu. Takže ja zdrhám, lebo nechcem zomrieť. Čiže tu je kamarát, Darkness. Takže mu napíšem. Pridáme tu ďalšie suroviny. Čo sa vypieklo. No. Takže môžete vidieť, že to je nice, koľko tu toho máme. Nie je to veľa, hej, ale dá sa to. No, je to zase blbne, však prečo nie. Sa napapáme. No. Šup. Základ určite známe klot. No ale... Mene ser. Nie, z toho mi to dá. Je niekto kolo nášho doma, takže nice. Je to fajn. A stone. Šup. A do tej čestky už nahádžame zvyšok. Také úky. A takže idem kraftiť. Kraftím low quality metal. Crafting. To by treba 12. 8 a 5 je 12, takže 12 low quality metal. A potom si na to urobíme, že mám kraftiť nejaký kevlar už, silencer. To možno hladina, ale čo už? Dobre, som si zase nestopol, kedy natáčam. A holo sa. Nie, tak som sa prepočítal, ešte jeden low quality mi treba. A to úplne nevadí. Holo sa. Tak, odložíme. No poď. Tak, už to je dobrý revolver. Když som na revolveri nebol toto, lol. To vyzerá. Tu lomeno, Kamada, Arakana, SSA. Čau. Točím. To som ja. Felix. To